pošlem. Dobrý deň. Hneď pošlem. Z roboty ma vyhodili, ani sa so mnou nebavili. Vyhodili. Nebavili. Deti doma hľadujú, nedostal som výplatu. Hľadujú. Výplatu. Bandúri ma zastavili, pokutu mi napálili. Nafúkal som. 3 promile. Poslednú 20 mal povačku, idem si dať borovičku. Krčmár mi je kamarát, na sekeru ten mi dá.